Yeah, actually, not now. Yeah, okay. No, ty vidíte prý v dalším Minecrafte. Oh, 30 FS. No, já jsem tu s Maherom a Anonymkom. Čau tě. Čau. Ano, už to kreslo na 32, 34, 35, 5, 5, 5, 4, 3, 3, 3. Hej, je tu nějak veterno, počkej, musím, spravím okna. Ne, okna. Au! Au. Jau, nerob. Ty není Maher, ty máš zakaz. Au! Pardon, jsem sprojoval po schodě a... Já jen chytá dole. Poznáte ten vtip, že jaký je rozdíl mezi... A oh, sakra, padlím FPSka. Já jen chytá dole, au, já jsem skočil dole. Jaký je rozdíl mezi čím? Poznáte ten vtip, že jaký je rozdíl mezi pádom z prvého poschodě a z jedenáctého poschodě? Žádný? Ne, že z prvého poschodě. Z prvého poschodě to znie takto. Ne, protože já jsem vlastně chcel něco ukázat. Z prvého poschodě to znie takto. Jedno si tam vynechal. Čo? Čo som vynechal? Jednu hlínu. Aha. Ne, to si mi vymazal. Že z prvého poschodia. Au! A z 11. poschodia. Lagy, lagy, what the fuck. Troška morbidne. To už sme si pobavili, takže ideme. Ja som sa presťahoval k Maherovi. Ano. Aj keď o tom ešte nevie, už vie. Jo, takže máme vylepšenú túto farmu a poďme spať, lebo už bude noc. A ja som postavil, vlastne som ešte postavil. Brtofe, čo tu robia dve postele? Stávam ti miestnosť na bývanie. Netreba, ja budem, ja sa tam niekde rozložím. Navík máš nešervát? Anonym to nechťa neotravuje ten tvoj brat. Naozaj asi. Aha. nič. Maher, už som sa nastiehoval, Maher. Dobre, ideme spať. Všetci spať. Všetci spať. Ja mám tri postele, obo jak pán. Spravil som ti miesto, kde budeš bývať. Ja som si spravil tu. V rohu nebudeš jak pes. A ty si kde? Ale on je pes. Á, konečne. To je iné. Dobre, nejsem v rohu. Toto je moja izba. Ivan, či Maher, poď sem. Môžeš si postaviť nočný stolík? Môžeš. Ale kúpim sa, čo držím v ruke. Zopsi mi, áno, ani on. Potrebujem. Toto bude taká osobná pokladnička niekde. Osobná, hlavne, že tu není oné, tie modify na serveri. To je len taký malý detail, keby si chcel vedieť. Ja, že to je jedno. Kam mám prispäť s čestami? Ale vidíš, na LAN sa dá vlastne dávať mody. Teraz ma napadlo, čo by ste pridali do ďalšej 1.5? Všetko. Všetko. Dobre, a niečo reálne? Všetko. Jasne. Teraz som vyzeral, mod na Gravity Goon. To bola paráda. Neviem, hrali ste Half-Life 2? Alebo 1? Do tejto miestnosti máš vstup zakázaný, tu je môj sklad. No však ja ti sem dávam veci. Aha. Tu už je to váš sklad. Tam mám zakázaný vstup aj ty. Hop, zlá čestka. Pridávam ďalšiu knižnicu do enchantu. Počkej, to sú asi dropy. Asi nechám, to je moja ostatná zbraň. Ďalej, čo tu ešte máme? Počkaj, siloviny naťažené, idú asi sem. Enchantne si motiku. Ne, nedá sa to. Dobre, ďalej. Tu nie je nič, tak ja už tu učím miesto. What the fuck?
A tak akože to bola taká zbraň, ktorej teda v pôvodnej hre v podstate si mohol nejaký predmet zobrať a vyhodiť to do vzduchu. To bola Gravity Gun, takže... A tak, to bola sranda. Vieš, že si to dal práve naopak. Čo? Áno? Hej, mohli sme zaviesť kamery ja aj u vás dvoch, lebo celé natáčanie počúvajú iba, teda ľudia iba vás, ako hovoríte o niečom, o čom nemajú šajna, lebo ja som úplne niekde inde ako vy. Vy ste v sklade a dobre, ja som inde. Ja idem k tebe. A ja teda, no keď musím. Nee, choďte ku mne. Dobre. Môžem vykradnúť. Dobrý nápad. Môžete, nič tam nemám. Mám tajný sklad, o ktorom nikto nevie. Viem, že tam mám 19 dia. Ja som si zabral z Irony nejak. Ja som ti to vrátil. Lebo on sa ma stal, že uplatiť, že zober si dia. A ja, že opláš mi teda do Česky. Tak on mi to dal do furnisky. To sa nauč. Kokos prest... Lol. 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 Kokos. Šťastie. Dobre. Jo a bol som ťažiť. Hneď vám ukážem, čo som naťažil všetko. Maherovú babku som tam našiel. To zatiaľ ešte nikto našiel. Už našiel každý. No tak potom nič. Tento inventári. Je vlastne skazené meso na niečo? Na jedinie. Okrem jedenia. A jediný to ješ akurát ty. Lebo máte catering. Doma. A ja pijem. Skazené meso, fuj. Ja len keď zomieram od hladu a mám pol srdiečka. No však, inak to nejem. Ale jasné. Ja tu mám rezne. Rezne tu máš. A vyzerá to krajšie. Čo, tie rezne? Aher. Takže potrebujeme si postaviť farmičku, lebo všetci tu majú farmičky a ja tu ako si farmičky nemám. Ja tu mám iný farmičku. Neviete, kedy sme začali natáčať? Kedy? Koľko minút dozadu? Neviem, 5. Opäť, no tak dobre, tak ešte 10 minút. Inak neviem, prečo vás zrýchlil sa mi renderovací čas. A ja neviem prečo, ale zmyslel mi diakrompač, čo som mal. Tak, to je veľce nepríjemné, absolútne ho nemám v inventári. Dobre, vycrafti si. Tak mi ho daj, na chvíľku. No. Zomeram od hladu. Mám pri sebe len tekvicu. Kosť. Rotom flash. Rotom flash som vyhodil. Jo, debil. Dobre, poď ku mne, daj si to tak. Nič také. Daň ti papať. No, ja som ďaleko. Ja ozaj. Som ďaleko, ja cestujem. Tak mi daj ten chrom. No a... Rozgrifujem ti dom. Dobre, idem ti hodiť ten chrom. To není dom. Však on má dieru v stene. Ale ja chcem od teba ten chrom. Odo mňa? Nie, od Shiftera. Ja nemám chrom. Ale on hovoril, že ho má. No. Ja som povedal, že ho nemám, ale ty si z toho pochopil, že to mám? Jaj? Áno, ja som počul, že ho máš. Dobre, tak kde je? Tu máš úplne nový. Ja som nechcel nový vykraftený. Prečo? To bolo zbytočné míňanie, keď ten už je používaný. Všetko mu vadí. Ha, stop. No. Všetko ma zaujíma. Či spaj kabostal fans? Musí kabostal fans. Nemáte niekto diakrum? Bez toho, aby ste kraftili nový, aby ste mi mohli spomôcť? Čo? A načo ty chceš diakrom? Na obsidian. A načo ti bude obsidian? Ja mám z efficiency. Tak. Jedno, tak mi to pomôcť. Tak. Shifter, idem ti vyzabíjať kráľ. Lupováš. Len ti vyzabijem rodinu. Diamant. Ty ma chceš zabiť? Takže teda, pozrite sa. 1, 2, 3, 4, 5. S takou koulu, jeden stak železa, sakra, kde sa ťa ostatná? Aha, vo furneske. Troška železa, 3 diamanty, 10 emeraldov, 5 mám ukradnutých a 5 som si našporil.
Teda nakopal. Odkiaľ máš predkradnutý? Nemám vykradnuté, ja som vykradač hrovou. Spôsobe to známy. Ja, jasne, jasne. Vieš, if you know what I mean. Koľko tu máš kávu? Ale potrebujem sa najesť, ale ne, to nespravím. Shifter, všimol si si, že len ja ti rozmnožujem tie kravy? No lebo jediný máš vid. To je detail. Pre teba. Aby tá farma je spoločná. No vidíš, to je smutné. Čo mám jesť, keď nemám nič na jedenie? Počkaj, vlastne môžem, spravím si zostup. Áno, idem za tom na chvíľu. Okay. Ja som hneď tu za chvíľu. Takže zdá sa, že sme tu sami. Ale radšej nič, lebo náhodou. Toto spravím len takto, aby som mal jedlo. Nejaké, troška. Kosti mám dosť, tak. Toto neexistuje. Pekne si to farmáčime. Farmáčenie je pekná robota, aj keď pritom vás bolí chrbát. Ja mám babku. Áno, mám babku, áno, dobre, uhadli ste. A ona je strašne má rada kvetinky a tak, takže... Ale teda ako... Zabera jej to veľa času, ale však baví ju to. Pohoď. Čo pestujú? Pestujú napríklad vyšne. Ne, vyšne už ne. Čerešne. Pomaraň. Čo to treba. O čo dôležité som prišiel? Hovorím, že moja babka čo pestuje? Marihuanu. Ne. Hovorí moja, nie tvoja. Ale tvoja. No určite. Ja som ju videl. Áno, a jak vyzerá? V parku. Ok, zabijem ťa. Krásky. Takže mám 6 chleba a nikomu ich nedám. A teraz si sem nainštalujem tekyda, bude to chleba s maslom. Chleba s medom. Nie, s maslom. Tiesne vedla. Lebo toto je maslo. Možno do tekyda by mohli pridať fakt maslo. A trocha chleba. A k tomu troška koreňa. Nie koreňa. Byliniek. A k tomu sapling. Ej, musíme ísť spať rýchlo. Chod spať. Ja som to, že spať. Go. Spať. Spíš? Ale áno, Ninko nespí. Kekne ťa takto. Kekne ťa. Napísal mi na foto. Áno, ale... To znamená, že je preč. Ne, fakt. Ne, znamená to away from keyboard. Ne, fakt. Počka, čo je, help. Čo to? Aj zabij Anoninka. Toho nekikne. Nevadí, ale nebude, ale keď sa nerespavne, tak ho, one, tak môžeme ležať. Môžeme spať. Spravíme si lopatu medzi tým. Rýchlo, približuje sa ku mne 28 miliónov tvojich babiek. Zabil si ho? Dámy. No ja ho nezabijem, na vende. Tak teleportnem ťa? Ne, teleportnem to voči toho, ne. A to predsa mi nerobím. Nerobíme! To je jak v tých vtipoch, že? A, vidím ho. Že mali ste všetci na tú úlohu celý týden. A on, a on, protože ste na to, máme všetci život.
A potom taký obrázok takého pajka, čo robí takéže... Takéže život. Zabil no, som ho. Good job. Ale ako... Ej, a keby niečo, tak je to na teba. Absolutne som ti to nepovedal, nenakázal. Veď je tam anonymko slimy maher, ani to nejde. Veď áno, ale ty sa vyhovoríš, že ja som ti to nakázal. No a nie. Môže to dokáz? Nejaké video, alebo nahrávku, alebo čo? A, je tu, je tu, je tu, je tu, je tu. Idem mu vyhazovať. Anonymko. Som hovoril, že to... Ale ja som tu nebol, až vtedy mi povedal, že ťa mám zabiť. No jasné, ako povedz, ako spravil by som to? Si vždycky, ako a máme ísť spravil by som ti to? Anonymko. No čo? Akože... Akože nič. Ne, nenakázal som ti to. To je hnusné obviňovanie a... Keby som vedel, aký ľudí z tohto lanu, tak to spravím. Ja okrem toho, že vypnem Minecraft. Ja demit som pod vodou. Utop sa. Snažím. Nejde mi to tak. Nie som taký pro. Utopáni. Utopenie. Ah! Tak sa to píše správne. Creeper mi odbachol polku domu. Mám si srandu. Keď sa pozriete vonku, tak tam ten dom je v absolútnom poriadku. No aj tak. Troška som natežil aj dreva. Tiež vám ukážem tu. Nekop tam, anonymko, ty idiot, nekop tam. Čože? Čo potrebujem? Točky, kde sú pod svinstvom. Čo označuje hlína? Prečo tam kopeš pre Boha? A prečo nehovoríš pre Boha? A toto akože vlaku pomôže? Keby to spustilo aj tak. Okej. To je malo byť v pohode. Ne! Parchant špinavý. Som v pohode. Nehráme vôbec no hardcore. Ne. Nehráme. Sme na easy. Ne, sme na easy, sme na normále. Kašlem, na to ide... Haaa, na to sa... Hord. Máte to. Neviem, prečo som to dal na páčku. Ešte poviem ti, že som to dal na hard. Som to nastavil, lebo to viem. To zaplátame, aby to tu nevyzeralo ako debilov. Áno. Som sa lakol. Padol server. Predpadol, ja na ňom hrám. Alebo čo? Tebe padol klient. Lagol, a? Fakt klient padol. Nie, fakt. My ste ba, aby sme nevedeli. Ty si taká inteligencia drsná. Životná existencia. Dobre, mám 5 semiak. To nevadí. A mám len na to, aby som posunul do dve kúpy. No to sa stáva. Inak mali by sme ukončiť tento diel. Vieš, aby sme si udržávali. Ako odstupy. 15 minút. Dobre. Jo tak, uvidíme sa pri ďalšom dieli, pri ktorom budeme robiť viac zaujímavých vecí, lebo toto sme v podstate nerobili skoro nič. Dopo. A ešte sa na ďalšie a to, že teraz to nebolo veľmi zaujímavé, tak nezanevrite na túto sériu, pretože ešte len tie zaujímavé diely prídu. A len si nebudete musieť počkať. Nejaké slova od vás? Dopo. Čaute, ako sa crafti repeater? Pomocou stone. A jedna nápoveda. A pumpkinu. Oho, on, dobra. Pumpkiny mám len ja, takže mi daj 100 dia.
A já mám pumpkiny, ale to nevadí. Mám. Tak vidíme sa, uvidíme sa. A prečo mi bereš reto? Uvidíme sa pri ďalšom videu, pri ktorom sa budú zase asi hádať. Tak čau. Sa nehádame, dopo.